Tak na to, že to bolo sídlo železníc, je to bohovské. Naozaj pekné. A je to veľký objekt. Ani neviem, či ho dneska celý stihnem. Dneska je nás tu dokopy 5, takže som sa oddelil od skupiny, aby som mal pokoj. A mohol si to v kľude natočiť. Takže tuto sú takéto sochy. Ten plafón je naozaj pekný. Takže sme sa oddelili, oni idú vedľa a my s Monikou pôjdeme sem do tejto časti, aby sme si nezavadzali. Čakal som, že tu budú holé steny, ale vypadá to zaujímavé. Ideš si natočiť? Ja už točím inak. Tu mali nejaký kód, nejaký číselný. Ideš? Vydávaj ma za vedok. Toto je nadal. Toto neviem, či nejde do pivnice. O, tam sme už asi boli. Tu boli takéto výťahy. Zatiaľ to asi vstupovali možno, že zamestnanci. Aspoň myslím, neviem. To vypadá, ako keby mohol byť aj nejaký labák, alebo niečo podobné. Zaujímavé je to okachličkované.